To je názov projektu, ktorý sa realizuje v meste Zvolen. Vy ho máte vlastne aj v tej anglickej verzii. This is the project which is implemented in the city of Zvolen. Mesto Zvolen získalo tento, alebo ide realizovať tento projekt, ktorý má hodnotu 1 188 000 eur. It's a one million. It's the grandson. Je financovaný z finančného mechanizmu EHP, kde hlavne prispieva Norsko-Norské kráľovstvo. Princíp asi poznáte toho financovania, grant je po výške 1 000 000 eur z finančného mechanizmu a zbytok je spolufinancovaný. So 1 million of grant from the donors and the rest is co-financing from the state budget. Partnermi projektu sú vlastne prijímateľmi mesto Zvolen. The project applicant beneficiary is the city of Zvolen. Partnermi sú v projekte Technická univerzita Zvolen. The partners is Technical University. Nadácia Blue Alternative. Blue Alternative Foundation. A ešte je, máme partnera z Norska, je to spoločnosť projekty. And Norwegian partners project team. Yes. V podstate hlavnými partnermi sú mesto a Technická univerzita, lebo vlastne na ich pozemkoch sa idú realizovať tie adaptačné opatrenia. The main partners is Technical University and the city, because on their properties it's going to be the project realized. Z tohto balíka peňazí v podstate 50% sa preinvestuje v meste a 50% na Technickej univerzite. 50% of the sum is going to be spent in the city and 50% of the sum in the university. My ako nadácia zabezpečujeme tzv. Technickú asistenciu, poradenskú činnosť pri tomto, respektíve to nejak koordinujeme. The Blue Alternative Foundation gives technical assistance and coordination. Tento projekt, ako aj každý projekt, má niekoľko, má nejakú svoju postupnosť. V prvom rade je potrebné zistiť nejaké rizika a nejaký súčasný stav, čo sa týka zmeny klímy v rámci mesta Zvolen. Hlavným zameraním toho projektu je to, aby sa využila dažďová voda, respektíve najprv zachytila dažďová voda a potom následne využila. The main focus of this project is to catch the rainwater and then to use it. A okrem toho, okrem zachytenia a využitia dažďovej vody, sú navrhnuté aj iné opatrenia na zmiernenie klímy, napríklad výsadba stromov za účelom zníženia vysokých teplot. And in addition, they have other ACC measures, for example, planting trees, planting the trees. Projektový tím v zložení s partnerov ako Blue Alternative, Technická univerzita mesto Zvolen, v podstate v projekte navrhol rôzne druhy adaptačných opatrení, ktoré sa tu majú realizovať v tomto projekte. The project team, which consists that we are just talking about, suggested or proposed different types of adaptation measures. A teraz by som vám aspoň odprezentoval tie jednotlivé adaptačné opatrenia, aké sa navrhli. And now he's going to talk about the adaptation measures which are proposed. Prvým adaptačným opatrením sú tzv. Dažďové záhrady. The first measure is the rain gardens. By malo byť v rámci toho projektu vybudovaných 32. Mesty. 32 spolu, z toho v meste 26 a na univerzite 6. Then all together they want to build 32 rain gardens, 26 objects of these gardens should be in the city, on the property of the city, and 6 should be in the technical university. And this is how the rain garden looks like. Neviem, či máme taký časový prístor, aby sme každé opatrenie opísali, ako funguje. Tak z rýchlosti. Princíp dažďovej záhrady spočíva v tom, že zachytíme vodu zo strechy, ktorá by inak išla do kanalizácie. The principle of this garden is that they will catch the raining water from roofs
the first kitchen. It will be stored in the garden, and the lake. And the water will soak into the land, into the ground, and it's not going to be splashed into the kind of pipelines and the sewage. V podstate sa ešte vysadí rastlinami, aby to bol aj pekný estetický prvok. And they can also plant some bushes or some flowers. It can be also aesthetical. A ďalšie opatrenia, ktoré sa tu navrhujú, sú tzv. Podzemné zásobníky. The second alebo podzemné nádrže. It's underground. Tanks. Underground, yeah. Below the ground tanks. For bio-retentional tanks. A opäť v princípe ten zachytí dažďovú vodu do týchto podzemných zásobníkov a potom ju následne využiť. The principle is almost the same because they don't catch and store the rainwater and afterwards they will use it. V rámci mesta a univerzity je navrhnutých 25 objektov, z toho mesta 11 a na univerzite 14. There will be 25 such objects in the city 11, and the rest 14 will be in the technical university properties. No a čo sú to vlastne za objekty? V podstate tu na je budova internátu technickej univerzity. This is the building of the dormitory of the university. Voda, ktorá sa zachytí zo striek, zadrží sa tu napríklad, je také otvorené jazierko, dažďové. Na tom prvom obrázku. Na ľavo, je tam modrá plocha. On the left, there is a lake, this retaining lake, and by the water from the roofs, pod ňou bude podzemný ešte zásobník. Ten zásobník? Áno. Under this lake, they will be underground, they will be the storage room, this tank. A tieto stĺpiky modré, to vlastne je budúca vodná stena. Dažďová voda z toho podzemného zásobníka sa dostane pod trubím na tieto stĺpiky. Asi sa vytvorí súvislá vodná stena, ktorá zabezpečí zlepšenie ovzdušia, výpadla a tak ďalej. Z čoho bude tá vodná stena postavená? Potrubie a bude tá voda chodiť. And where you see those pillars, the blue pillars, they will be so-called water wall, they will be pipelines, pipes where the water will go through, and it will humidize, the surrounding. It will not be dry. Water will be coming through these pipelines from the water from these tanks and the garden. Aby sme boli trošku ekologickí, tak vlastne tie čerpadlá, ktoré sú potrebné na vytlačenie dažďovej vody z tých zásobníkov, budú poháňané fotovoltaickými panelmi, ktoré sú tamto na tej, tá žltá farba na tej strane. The pumps, which will be taking the water up from the ground, they are going to be charged from the photovoltaics, which is up in the yellow on the roof. To je ďalšie opatrenie, tu nás zase má byť pre aulou školy fontána. Takisto bude využívaná dažďová voda, ktorá bude stiahnutá zo strechy autobusovej stanice, autobusového nástupišťa. To bude je blízko, hej? Áno. This is the other measure, when we pass the bus station and there is the technical university campus, and they will build a fountain in front of the building of the technical university, and the water from the roof of the from bus station will be kind of falling into this fountain. Sú navrhnuté aj opatrenia takého prírodného charakteru, a to sú tzv. Otvorené vodné rezervoáre, kde vlastne sa dostane dažďová voda do týchto depresí terénnych a vlastne čas vsiakne a čas tam zostane. Tieto. Áno, bravo. A tu je vlastne nakreslené, ako by to malo byť na Zlatom potoku. Na sídlisku. Na sídlisku. Zlatý potok, to mesk. This is the other measures they are going to plant in the block of flats, Zlatý potok, like Golden Stream here in Zvolen, that they will make such open water reservoirs, and some of the water will soak and some will just stay there. There's another one.
V rámci toho projektu navrhujeme aj opatrenia mimo centrálnej zóny mesta, a to vlastne v lokalite Pustý hrad. Aha, to je trošku ďalej. Áno. The other measures is will be located a little bit outside of the central. It's in the surrounding of the Pustý hrad. To je trošku od z mesta von, to je, áno, áno. Tak historicky, dakedy vlastne Zoletán, dakedy bol, to je vlastne kopec po tým mestu, alebo pomôžeme Zolenčana, vlastne čane nad mestom. Jedná sa vlastne o prímestskú rekreačnú zónu, kde by vlastne sa mal vytvoriť otvorený rezervoár veľkosti asi 3000 metrov štvorcových. It's a suburb, relaxing zone. And there should be such a reservoir, natural reservoir, 3,000 kvadrat meters. As a surface. Bude to slúžiť ako pre ľudí, tak aj pre zver. Pre ľudí aj pre zver. It will be selling for people, but also for little nice. Yeah. So people they can drink water. V rámci toho projektu sa riešia aj veci, tzv. Protipovodňové opatrenia. The other part of this project is anti-flood measures. There's solving. Flood preventing measures. Takže vlastne sú tu lokality v meste, kde pri prívalových búrkach dochádzalo k nánosu ako aj zeminy a konárov štrku na mestské komunikácie a vlastne tu sa navrhnú opatrenia, aby sa tomu zamedzilo. Prevakli dažďov, no? There were very strong winds. There were lots of graves and bushes coming. And now they are proposing measures that have on the prevent from this. Sa vybudujú tieto prehrádzky, sú už kamenné, drevené. They will build a little crouched. Yeah, so walls or something. To je taký nepodarený obrazov, ale tu na ľavo hore v podstate je strecha autobusového nástupišťa. Takto. Tam, wow. On the left, there is a roof, the bus station. Tá strecha má výmeru 4000 metrov štvorcových. Celá tá strecha. A na jednej štvrtine sa ide vybudovať vegetačná strecha. Vegetačná strecha. Ako zelená strecha. Áno, zelená strecha. And part is, the roof has 4,000 kvadrat meter and one quarter of this roof now will be turned to green roof. Green roof? Mm-hmm. Not photovoltaic, no? No, green roof. Tým pádom by tam mala vznikovať nejaká oddychová zóna pre cestujúcich. There should be also then build a relaxing zone for travelers, for people who use the bus station. Doteraz, čo sme spomínali tie opatrenia, tak z tých nevieme, či bude nejaký ekonomický alebo finančný prínos. The measures we just mentioned now, we don't know that they don't bring any economical contribution yet. Ale sú navrhnuté opatrenia ako tzv. Tie zasakávacie bloky. Zasakávacie bloky, tie modré. Zasakovacie. One of the measures they are going to propose is zasakovacie soaking. Soaking, what is it? Panels. Soaking. It's very difficult, yeah. It's like a sponge. Čo to robí? It takes what? To opatrenie slúži na to, že každý vlastník budovy so strechou v meste platí tzv. Vodné vodárenské spoločnosti za dažďovú vodu. Each owner of a building in the city pays to the water company fee for the water. Ktorá tam the rain water. Mm-hmm. Pretože tá dažďová voda z tých striek odtiekala do mestskej kanály. From mestskej kanály, because of this water, the rain water went to the city sewage. Tým, že sa osadia tieto bloky v rámci univerzity pred knižnicou a ako sú dielne,
tak vlastne všetka voda by sa mala zachytiť cez tie zakovací blúky, sa dostane do pôdy. Cez napríklad. V rámci toho objektu. Objektu univerzity. No, knižnice a tých dvoch objektov, ktoré sú tam. Univerzita, knižnice a dielni. Hej, to v rámci univerzity. Nie, to sú iba... And now they are going to build this measure, this soaking box, or how you call it, close to the university's library and the workshops they use. And through this measure, through building or putting this soaking blocks, the water will go through it and will go to the ground, into the ground inside. It will not run through the sewage away from the town. Tým pádom tá voda nejde do mestskej kanalizácie a sa nemusí za ňu platiť. And that means that the water will not go through the sewage and it not, that the people don't need to pay for the fee for to the water company. V rámci projektu budú aj vegetačné opatrenia sa rieši, a to vlastne výsadba stromov, kde sa má v rámci toho projektu vysadiť 610 stromov, 400 na území mesta a 210 na území Technickej univerzity. The measure is vegetable measure. They will plant trees, 610 trees, out of them 400 will be given to the city and the rest in the university premises. What kind of trees? Akea, stromy. Rôzne. Different, many kinds of trees. Ďakujem. Je už na to vypracovaný projekt záhradným architektom, ktorý navrhol. Špeciálne stromy, ktoré sú hodné. Tam by, ktoré sú stavbovali. The garden architect, landscape architect, suggested the special, the good, the proper trees for this, for this purpose. Toto opatrenie by sa malo realizovať aj za účasti širšej verejnosti, s tým, že pri výsadbe stromov by mali byť, to by mali byť zapojené ako žiaci škôl, tak aj občianske združenia, ktoré spolupracujú na tomto projekte napríklad. Tak komunitné? Slatinka. Okay, and this will be a little bit kind of a community project, the planting the trees, because the pupils from the schools, students from the schools, also association Slatinka, the public kind of all participation people. Project will participate in on this planting. They do something for the city, for their city. It's a beer, all right? Just kidding. Water, yeah. Momentálne stav projektu v takej situácii, že je fáza tvorby projektových dokumentácií, boli vysúťažení projektanti v rámci verejného obstarávania. And right now they are in the phase of the project, the public procurement has finished and the public procurement was for provider of project documentation. A už je vybraný. Je viacej tých projektantov, lebo ako ste si všimli, máme sú tu navrhnuté rôzne typy opatrení, takže vlastne sa je vysúťažených asi zo 5 projektantov. 5 projektantov. Because there are so many different measures they are going to implement, they identified 5 planners, project, kind of project documentation planners. Here is one of them. Áno, to je jeden z nich, ktorý by mal projektovať vegetačnú strechu. The green roof. He should make a plan for the green roof. Proposal for the green roof. Máte, nemáte k tým zeleným strechám norského partnera, alebo oni sú takí experti na... They don't have a Norwegian partner for the green roof. Toľko času nemáme, aby sme to vám vysvetlili, prečo nie. Ale vieme sa. Voda je živoná. Na záver, čo má byť výstupom toho projektu alebo výsledkom, vlastne mesto bude mať spracovanú stratégiu na zmiernenie klímy, hlavne so zameraním na manažment dažďovej vody. S týmto projektom? Áno, to bude výstup toho projektu. The output of the project is going to be a city strategy for management of raining water, dažďovú vody. Climate change. To bude ako
hlavný výstup a stratégia, potom realizácia tých opatrení jednotlivých. Second output, of course, realization of all these measures. A potom ďalšou úlohou je zvyšovanie povedomia verejnosti, čo sa týka týchto realizovaných opatrení a rozširovať tú tému, čo sa týka zmena klímy a prispôsobenie sa zmeny klímy. The third output is raising awareness among the public about these measures and also about the adaptation to climate change. Takže vlastne tento projekt by sa nemal týkať úzkeho okruhu ľudí. This project shouldn't be just about a very close circle of people, but tak ako keď máme veľa ľudia, potrebujeme dostať do ďalších súdov, prepájanie cez ďalšie hadice. When we have a lot of water, we have to connect all these, you know, barrels to get it to the others, another. Tak v rámci toho projektu aj my by sme sa mali takto spájať a spoločne tieto veci riešiť. So within this project we also have to get connected more people and solve this problem together. To je asi všetko z mojej strany.